Ahojte, dnes vám tu chcem ukázať trošku jazykového okienka a inšpirovala som sa od pani učiteľky Lucie Flatinskovej, ktorá tiež natáčala tieto jazykové okienka, určite odporúčam pozrieť. A ja sa dnes pokúsim vám teda povedať, čo používame zle, čo je nespisovné, čo spisovné a čo sme prebrali od Čechov. Tak poďme na to. Teraz mám okuliare alebo brýle. Sú to okuliare. Brýle používame niektorí z nás, ale je to nespisovné. Nie je to tak, ako by to jazykovec chcel. Takže na budúce okuliare. Ako ďalší výraz tu mám kdo alebo kto. Spisovne je kto. Kto si? Alebo kto to je? Niekto. Ako ďalší výraz som si pre vás pripravila pre tých, ktorí majú psíčka, ale aj pre tých, ktorí ho nemajú. Chodíte s ním určite na prechádzky a dáte ho na úvodku alebo vodítko. Možno to tí, ktorí majú psíka, vedia, ale pre istotu vám to poviem. Je to vôcka. Vodítko, to možno používate, ale nie je to tak. A teraz k ďalšiemu výrazu. Ďalší výraz mám taký, ktorý ma trošku prekvapil a v živote som ho nepočula. Takže je to botník alebo topánkovník. No, možno to znie trošku divne, ale je to topánkovník. Kerímok alebo téglik. No je to téglik, aj keď sa to nezdá, aj keď ste to možno nepočuli, ale je to tak. Téglik je napríklad aj toto. Ja tu mám smotany, takže na budúce, aj keď si sem prvým sa zahodiť, tak nepočte, idem zahodiť kerímok, ale téglik. Ako ďalší výraz mám, určite ste už niekedy boli v McDonalde alebo v nejakom tom inom podniku, kde sa robili hamburgery a hranolčeky alebo hranolky. Hranolčeky. Samozrejme, že každý z vás používa slovo prosím vás jedny hranolky, alebo že mám veľmi rada hranolky, ale spisovne sú hranolčeky. McDonalde to na budúce môžete povedať. Ako ďalší výraz tu mám korčule alebo brusle. Ja som napríklad tieto dostala tento rok na Vianoce. A korčulujeme sa alebo sa bruslíme? Určite korčulujeme. Bruslia sa Češi, my sa korčulujeme. Ako posledný výraz tu mám, toto je škatula alebo krabica. Je to teda škatula. Krabica. Toto je škatula. Takže na budúce aj pre tie väčšie škatule tomu dajte názov škatula. Tak a to je všetko. Dúfam, že som vám aspoň trošku pomohla. Viem, že nie som učiteľka, neviem to tak predniesť, ale aspoň budete na budúce vedieť, čo je spisovné. A čo nie?